čo si to asi funguje? Asi to funguje. Asi to funguje. Čekuj. Pustím teraz songu. A teraz skúste si zrobiť klip. Skúste si zrobiť klip a nebude tam počuť tú hudbu. Easy. Teda, malo by to tak fungovať. Nedá sa klip? Mal by sa dať zrobiť klip a mali by tam, nemali by tam počuť tie zvuky, hudba by tam nemala byť. Teraz som testoval. Čo o mne pochybuješ? Po toľkých rokoch, čo sa poznáme? Vážení, vítam vás, je mi cťou vás privítať na prvom party streame k tej hudbe, ja tak to načiatku poviem. Ono, nespojaznil som to úplne dokonale, skôr tak nubácky zatiaľ, lebo som si nechcel ešte srať, ale je to jednoduché, to je 10 minútový návod na YouTube. Spojaznil som to len tak lamácky, že je to všetko, ono, jak keby keď máš OBS-ko, tak tam máš rôzne tie zvukové kanály. A teraz pridali update, akedy pred asi 4 mesiaci pridali update do OBS-ka, že už priamo v OBS-ku máš možnosť zakliknúť si takto, že krik, že čo ukladá, aké kanály ukladá do vodka na Twitchi. A keď teraz všetko z plochy šláhnem do kanála 2 a ja som v kanáli 1, teda takto, všetko mám v kanáli 1 a 2, hej? A všetky zvuky z kompu sú iba v jednotke a dvojke nie sú. Takže to, čo teraz vy počujete, sú všetky zvuky a do vodka ide dvojka, kde nie sú zvuky z plochy. Čo znamená, že je to na hovno, lebo keď budeme hrať, keď skončí party stream a pôjdeme falchuje, tak reštartnem stream a dám to, znova to zapnem, hej. Je tam druhá možnosť, ja musím taký virtuál, jakéby jak sa to volá, taký ten mix vec. A tam si vieš pekne nastaviť najprv party. A to také rýchle, a potom nám fanchuje. Keď David pôjde spať. No, zaznáme, no a dá sa to nastaviť tak, že ty dáš iba Spotify do iného kanálu a zvyšok, Discord, ty vole, zvuky, splochy, všetko pôjde do kanálu aj do záznamu. Teraz zázname proste nebudú žiadne zvuky. Keby teraz pustím nejaké video, tak ho nepočujete zázname. A na budúce nastavím to, teraz sa mi si nechcelo srať, pretože toho by som zavidal do 3.10. Takže na budúce nastavím tak, že normálne stiahnem taký, je to všetko free program normálne, že iba Spotify dám do iného kanála, jediný Spotify dám do iného kanála. A to proste nebude v zázname, to celé. Vítam vás tu, ahojte, všetky 13 ľudí. Dneska musíme sa ponáhľať, lebo je už neskoro a chcem ešte rýchlo ten party stream len testnúť na chvíľku. Taká pol hodinka možno. Urobil som aj špeciálnu scénu na lenivý, nastavil som to. Máme tu double alert, ďakujem Trollman za tier 3, 46 mesiacov. Taký silný súb, že normálne až dvojnásobný dostal. Takisto aj Dominik Tatkatus, subscribe, príjme nový súb. Privítajte Dominik Katus 41, ďakujem tebe tiež za súb. Nový súb, neviem či nebol alert, alebo čo, mne prvomesačné prime súby proste nechodia. Až ďalšomesačné prime súby mi chodia, neviem prečo. Ale Dominika tu 41, nejaký hip, poprosím pre Dominika tu 41, je to nový sub, to je veľká vec.
A takisto Trollmar Tirty sub. Fifbab, ďakujem pekne. Ďakujem krásne. Trollmar isto pamätá. Trollmar pamätá, lebo 43 mesiacov to je ako dlhá doba. Znova chcem obnoviť po troch rokoch. Už sú to 3 roky, čo chcem zrobiť tie tetovacie streamy, čo sme robili. On čaká na henu, kým mi príde. Čakám na henu už iba. Lebo vieš, už ide, že teplé obdobie, bez svetra, vieš, aby to každý videl, keď budeme venku. Aby to každý videl. No. Začneme to takto rýchlo. Mám tu znova 3 gfuele. Znova sa dorežem. 4 vlastne. Vybereme príchuť, ja sa namiešam a ideme hneď na to pomaly už aj. Dnes sa ešte spracová Minecraft stále, hej. Ten mobajíček stále nedošiel. Máme tu znova, pripomínam, ksqc príchuť, hej. Aký ksqc. Potom máme kyslé, zelené jablko. Počkajme, ešte poznámku musím dať rýchlo, ale to ešte počkáš po ankete. Kyslé jablko, alebo tu je, že mon pije. Mon pije. Alebo tu mám ešte taký ten... Neviem, kde je, takže iba tieto tri. Musíme sa podáhať dneska, musíme sa podáhať dneska. Idem rýchlo pozvánku zvojiť, hore máte pol. Zatiaľ pozvánku natočíme. Vážený prvý pilotný party stream dneska. Mal by si to na Twitch, nech to stihneš plus announcement. Čakáme ťa už s chatom na Twitchi. Kde si? Špeciálny stream. Dneska je špeciálny stream, dneska je to veľký stream. No! Čičil som sa na dnes. Čo ich hráva? Kyslé jablko, dobre. Skúsim sa nedorezať. Alebo zoberiem možno tú lyžičku zo včera, ktorá je už akože poznačená mojou krvou. Reklama zadarmo. No. Na storke, hneď. Vás to jeba, poprosím teraz, ale... No, stala sa mi taká podivná vec, prvýkrát v živote. Neviem, či je to tým, že som mal ten gfuel tak divne sfarbený. Ale normálne, ako bude to kus, keď jete, tak radšej teraz odložte jedlo. Je to také kus zvláštne. Normálne som bol srať. Bol som srať, áno. A... I neviem, jak to povedať, ale proste sa mi stala taká vec, že... Som sa dosral. A všimol som si, že moje hovno je inej farby. Áno, preto zelené hovno! A čo? Som v živote nemal. Normálne zelené. Normálne proste, normálne zelené, ja nechápal som, normálne. Som ste zelenej farby, proste ti, hovorím ti, že som sa ešte kúkal, že to sa mi zdá na svetle normálne, a normálne zelené. Zelené. Prvý, to, čo? Šerek pogabaný. Si mal na straku hovno SK, to mi nikto neveril. Fajn, nechápem to, hovorím ti, mám 25 rokov a prvýkrát sa mi to stalo. Neočakávanie, je to zelené jablko zelené. Neviem, tak akože tak, no. Dneska bol taký zaujímavý deň, čo si dal z toho ruku za tým hovnom. Dneska môj deň začal tak, ty vole chlapci, dneska som mal deň debil. To je taký ten deň, že, vieš, dneska som mal na pláne štvrtok, mala byť taký, taká schôdza, mala som takú schôdzu normálne, že akože hovor. Intenzívna zelená, taká tmavá, nevýrazná, taká normálne, že niečo medzi svetlo a tmavou. No je taká, že pekná celkom. No. Nie, normálne som sa vysral. No, ale fakt, podľa mňa, keby majú ľudia takéto hovna vždy, tak by to bolo krajšie, si myslím. Ale možno by sa nám zelená páčila menej. To som zle povedal, neviem, no. To je jedno, no.
Chovinko, ale to je celkom riskantné, čo tam píšeš. Chovinko som. No, dneska som mal takú schôdzu, lebo riešim takú spoluprácu teraz. Ďakujem za cen, Meteoroid. Riešim takú spoluprácu teraz a mal by dneska taký, že hovor ohľadom tej spolupráce. Davidovi som to ikal, už také, že IT fitness. Celkom taká dobrá vec podľa mňa, taká, že toto je jedna z takých tých toto bude jedna z takých spoluprác, ktoré poviem, že no, ja aj takéto akože edukatívne spolupráce robím. A mal som mať akože hovor, hej, k tomu. Má tam byť proste typkyňa a dvaja typkovia, nejaký proste od nich, nejaký, vieš, taký tí, čo to robia, vieš, ako tu celý ten oný, kvíz, čo to bude, a to je taký, že akože, to potom ešte o tom poviem. No, proste tam bude taký, taká typka, čo som riešila, a dvaja typkovia odtiaľ. A ešte tam mal byť aj selasy, hej? Lebo my dva to budeme akože promovať. A ja by som prisahal, že mi písala, že to bude o 17. Som si zapísal, som ešte na hajzlák, že 17.00, nezabudni, máš hovor. 17, myslel som si na to 17.00, nezabudni 17.00, máš hovor, hej? Aj poznámku som dostal na MS Teams, som bol prvýkrát na MS Teams v živote, čo máte skúsenosti s tým doktori už. A si predstav iba tak, ráno sa zobudím, dám si taký 7-hodinový spánek fajný, vieš? 10.30 som zobudil, potom ešte iba tak s mobilom spím tam v posteli, ešte také, vieš, také tie spánky po zobudení. A potom je už tak, že 11.15, hej? A ja iba som sa preberem, že som zaspal na chvíľu, taký mikrospánek, a kúkne na mobil, že zmeškaný hovor a SMS-ka. A ja tak posteli, že... A SMS-ka, že... Schôdza beží, viete sa pripojiť? A ja, že... Aha! A potom, že... Však není 17 hodín... A kuknem tie maily staré a tam píše, že 11.00, nie 17.00. Ja som to zle prečítal a tam bolo 11.00 miesto 17.00. Ja som bol doteraz to, že tam bolo 17. Celé tie 2 dni som myslel na to od pondelka, či keď mi napísala, že je to o 17.00. A ja stanem z postele, že... Tak som... Bežal som, som písal rýchlo SMS-ku, že joj, sorku, ja som si myslel, že to je o 17. A nie, normálne som čítal, neviem, tak 7-čka podobná ako jednotka. Tak som bežal, som tu bol proste za pár minút a rýchlo som sa pripojil, a zadišťaný som to ešte došiel, tam už všetci čakajú na mňa. A že už Selassie tam ani nebolo, tak Selassie som nestihol, že zrovna Selassie odišiel a že... Ja som akurát došiel, tak mi to znova predosprávali mne špeciálne ešte raz, no. Tak nakoniec v pohode, boli vytešení, že som prišiel vôbec nakoniec, no. Nakoniec boli vytešení, že som prišiel. Hovor to tak, akože sme riešili, že o čo tam pôjde v tej spolupráci celkovo a tak. Tak tam čakajú na traja ľudia, ale... Selassieho som nestihol, do šľaka som si hovoril, Selassieho som nestihol, ten už dovolal. Takže... podmienky spolupráce, no skôr, že čo chcú, alebo akože aj mi hovorili o minulých ročníkoch a že a tak, no proste také tie akože tak technicky gramotný, no ale vieš, počul som, že ako úspešnosť tam je dosť zlá na tom teste, že som sa ich pýtal, že aká je úspešnosť a oni, že minulý rok bolo tak, že 60% a tento rok je tak zatiaľ, že 45-6 tak nejak percent, takže Ste tupí. Toľko k tomu, že ste tupci. Áno. 40% z vás sú... Nie 40. 60% z vás sú tupci, čo tu ste. Každý 60. Keby takto idem, tak Chrúst, Ada, 4ko, Pretox, Matezboj, Alekinho a Radiek sú tupci. A potom Krtko, Adagon, Čokoláda a Medio sú v pohode. Tak to išlo. To je štatistika. No jak kazíš štatistiku? Ja som to ešte nepromoval. Toto sú zatiaľ výsledky bez toho, bez môjho proma. To moje promo to posunie vyššie. No, takže takto ste akože... A ja to vyskúšam si ten test. Dobre, to je prvá vec, čo som chcel povedať. Potom tu mám pre vás takú challenge. Po obede mi... Dajme si takú hajdaciu challenge osuba. Osuba, áno, osuba.
po obede, challenge, osuba. Po obede mi niekto volal. Nemusíte hádať kto, bol to kuriér, pretože došli svetlá, ktoré si rozbalíme. Ale hneď ak som došiel semka, to je akože tak to bolo, hej, došiel som sem, 8 kg veľké krabice som to tak niesol úplne, že neviem ako som to sem niesol, lebo to je akože 8 kg nie je veľa, ale keď to má taký tvar, že meter a pol obdĺžnik a na tom ešte krabica ďalšia, tak to bolo obťažné trošku. No ale došiel som sem, sadol som si a zazvonil mi mobil. A to číslo vyzeralo presne tak podobne, nie presne, ale tak podobne vyzeralo ako toho kuriera. Tak ja až dačom zabudol mi dať, alebo čo. Tak som dvihol, že prosím, a kto sa mi tam ozval? To je otázka na vás. To je otázka na vás. Kto uhádne, má suba. Kika nie. Kirak nie, Infoninka nie, Chrysk Serafa nie. Divák nie, ale musíš presne povedať, kto. Kurier asi Mr. Medio, kurier. Kurier Xerafat, Kika, UV video typek, Selassie, kurier, kurier. Nie, nebol to kurier. Emil nie, Selassie nie, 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 nie. Daňový úrad, fuch, nie, nie. Nie, nie, idem, idem postupne, nechcem to vynechať. Ste sa nikto, čo si. Snad to nepreskrolnem. Keď tak na niekoho nepoviem nie, tak ho píšte znova. Luxor nie, Asimister nie, Krtko nie, Euka nie, Pidupa nie, Čechlav nie, Zahor nie, Vidar nie. Ďalší kurier nie, Typka nie, Vol nie, Mama nie. Kike nie, Duša nie, Fal nie, hm. Sestra nie, Expo nie, Selassie, to vám to trvá. Trvá vám to kus. Čifi nie, Gero nie, Pepis nie, Oce nie, Avarage nie, YouTube nie, Rapavi David nie, Fač nie, Čak TV nie, Vidar nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Milan ten DJ, nie, nie. Hádame, áno, hádate konkrétneho človeka, ktorého poznáte. Gorege. To bolo rýchle, ale. Prvý pokus. Čo si? No, dobrý, vidíš to. Ja viem, ale to je tak dobre, že hrajú dvakrát. Ja to viem vypnúť, ale nevypínam to. Nemám jeho číslo uložené, lebo ja som menil mobil odtedy trikrát a jak si nemám jeho číslo, som zistil uložené. Ale bol to originál náš fivhy týpek, ktorý ho nepoznáte. Náš fivhy týpek je Gregor Mareš. Čo po mne ale chcel, sa pýtate? Čo po mne chcel sa? Čo po mne asi chcel Mareš? Ježe Leoš Mareš. Že ako je sa volá súfru po latinsky, sa pýtal, áno. No, nemám uložené, lebo sa menil o 3 mobil asi 4 krát a nemám uložené čísla všetky. Všetky ľudia, ktorí by som nevolal 3 roky, tak nemám uložených. Ale neby som, myslíš, že ja, mne sa chce si prekopírovať čísla z minulého mobilu? No a teda hovoril, že o dueli mi začal vyprávať, že... A ja teraz v hlave sa mi tak otvorilo, no maje, že 5000 možností, čo po mne môže chceť. Chce, aby som išiel do dúho, chce sa mnou riešiť tú novú vedomostnú súťaž, čo chce, a on, že má byť nová vedomostná súťaž, a ja už som myslel, že povie hentu, ale nepovedal hentu, čo som tam robil tie testy, povedal inú vedomostnú súťaž, že sa plánuje na RTVS. A je to vážený, normálne si teraz ste normálne máte, normálne, že... tieto cool informácie zákulisné. Nová súťaž, čo sa volá Duel Junior. Áno, je to Duel Junior. A
že mal taký nápad, má akože, že preto mi aj volá. Ale nechce ma pozvať ako súťažaceho, to si nemyslí. To už zistil, že nie je dobrý nápad. Ale, že napadlo mu, že by bolo fajn to rozšíriť aj na internety, nie len akože v telke, lebo vieš, dosleduje telku, nikto. Tak, že by to chcel rozšíriť na internety. Akurát je taký problém, že v RTVS robia takí tí starší ľudia, takí tí, že čo majú ako, vieš, také, že na čo vieš internety, čo vieš, je to v telke a takéto, vieš, keci. Takže chceli by to presadiť, akože by to akože... On v podstate také dačo, sme sa nejak kecali sme o takom dačom, že jeho predstava je, že by som normálne to akože komentoval, tie diely, a z toho by boli nejaké videjka. Aj u nich na kanál nejaký, aj že aj by som mohol dať, že by to aj v telke boli nejaké momenty z toho. A ja, že jak komentovať duel, alebo čo? A on, že no to, jak robíte, že vlastne týkame si, mám to ešte. Že to, jak robíš tam akože na internetoch. A ja, že no ja robím také na streamoch, že ako zapnem si duel a keď som do toho, a on, že no to je presne to, čo chceme. Že by som trepal stračky a stojí môj nejaký videa a ja, že... Ja, akože pohodičke si zapnem streamy, budem do toho kecať. Je to legál? No a že, ale... Že, a... No, počkaj! To by znamenalo, že ja by som robil to isté tak doteraz, iba že by som to robil legálne. Pozerať záznamy z telky a... No? Áno! Že proste... Že... To isté, jak teraz, vieš, zapne si duel, dačo k tomu poviem, vieš, okomentujem a tak. A že... Že, neviem presne čo všetko, ale neviem ešte, či to vôbec prejde. Pretože ešte to musí, akože ešte to oni musia vôbec chváliť a tak. A ešte... No, že by to malo chodiť raz týždenne, akože. Má to vrne z RTVS-ko, no že ešte to nie je, akože... Isté, že to bude, tomu neprejde čas. No si myslíš, že ako je taký, hovorili mi, že ako sú tam takí ľudia, že čo nechcú takto moc, akože vieš, na internet chodiť až na čo a vieš, a zbytočne, nejaké, vieš, že neprejde to právniku RTVS. Neviem, či to prejde vôbec, je to ako také, že neviem, či to bude, alebo nebude z toho dačo. A odo mňa chcel, že mám mu dať nejakú akože moju finančnú predstavu za toto celé. A ja vôbec neviem, čo mám odpísať. A ja ani hovoril, čo mám odpísať na to. A ani neviem vlastne, čo by som robil celkovo, ani že čo. A ešte hovoril, že niekedy by som mal ísť tam, niekedy že aj že okomentovať nejaké videjko alebo čo. Že je to ešte také len tak, ako je to tak ako v zárodku celej. Čís ochutnáme. Oh, kyslé. Ale dobre. Kúkať duel s deťmi, so sporými sa väčšinou... Počkaj, ale... Deti? Však budem sa smiať, aké sú sprosté. Ale neviem, čo, akože junior, to nebudú podľa mňa, že kidi úplne, to budú proste 18 minus ľudia, nie? Že tak povedzme, že od 15 plus podľa mňa tam budú. Kedy by išiel do duelu 10-ročný kido. Takže, uvidíme, neviem, že mám odpísať do konca týždňa, že ako, že čo, a ja neviem fakt, ako, že čo tam, aké, že ceny dať, ani nič, ani hovno, neviem, aké sú v telke tieto, vieš. Netuším. Ako už po tých rokoch, už viem, akože predstavu, keď niekto chce po mne nejaké videjko reklamné, alebo storku, alebo čo, tak viem si, akože už, z tých predošlých, vieš, že akože povedať, že toľko to asi. Ale teraz aj... To bude divné s deťmi? Ale to nemôžeš tak si hovoriť. 8 až 10? To si pochybujem, že to bude takéto dačo. Neviem, čo je, že junior, či akože, že odkoľko rokoľko, že čo tam... Neviem o tom nič zatiaľ, vieš? Iba, že má byť tak 60 dielov, každý týždeň to má ísť. Ale chce to dať akože, že mu napadlo, že by si chcel presadiť, že by to bolo na internetoch takéto veci, že mu to príde ako fajn, že lebo vie, že on vie, že ich sledujú, vie, že ty vole 100 tisícky ľudí, 10 tisícky či koľko, vieš, ale že kto z toho sú takí tí mladší diváci, no.
Toľko k tomu, to proste úplne nečakaný telefón a dneska bol úplne nečakaný a Dominik to uhádol, takže pekne súba, som nečakal, že to bude také rýchle. A to bol môj zaujímavý deň, taký celkom by to spravilo taký zaujímavý deň. A dokonca ešte po tom všetkom, ale nebude tam 8 až 10, si videl niekedy v telke vedomostnú súťaž 8 až 10? The fuck? Oni myslia podľa mňa, že do duelu chodia normálne takí starší ľudia. A čas na hraní? Ešte nie. Do duelu chodia starší ľudia. A že by bol taký, že pre tých že možno aj 20 minus, vieš? Že aby sa nestalo, že pôjdem do duelu ja a mám tam nejakého východňarského dôchodcu, vieš? Lebo bolo by to fajn tak aj oddeliť, si myslím. Keď to neviem, ale jak to myslia, že či to bude naozaj, že akože 18 minus, alebo 10 ročne tam nebudú, si myslím. To je, no, akože, furt to bude duel, vieš? Díky za súba z random tip. Som skapáš, na teba to išlo, fajne. A tak, no. Tvoja tvár i aj mini, kde sú 5-10. Ale ty chceš porovnávať tvoju tvár s vedomostnou súťažou? Fakt, ako si to spravil, fakt si také dačo spravil teraz, fakt si to spravil. Rambo, díky nás to bytý, díky. Dobrý večer. Chcel som ešte povedať, že máme teraz scénu na party stream. Fúha. To je čo? No počkaj, toto asi nie je dobré. To čo zastalo? No, mal by tam byť... Fúf. No. Videl som u tej streamerky, čo sme dávali hosta. Teraz nespamujte až tak, však načo. Ale videl som Henicek, ak pamätáte, tak ona mala taký komand, že Kapagen. A teraz sleduj. Kapagen a dám tam, že FIF Meďo. Prečo by to fungovalo pred streamom? Jak to bolo? To bol iný komand, alebo ako to bolo? Hovorím ti, ja som to pred streamom testoval. Pred streamom som testoval. Jaj! Mám seba nad tým. Už to ide, počkaj. No! A dá sa to, že raz za minútu spraviť. A iba pre subov. Iba pre subov som to nastavil. A že raz za minútu to môže spraviť. A ešte sme pridali aj ďalšie emoty. Čo sa stalo? Však takéto výbuchy, pozeraj. Alebo dáš tam FIF krt. A FIF, babo! No ale ide o to, že tam nemusíte nič vidieť, to je na party stream. A pridal som 4 nové emoty, a to je tento, Forsen Rave, Hypercadiam, Xar 2 Edom a Strobe. Toto sú 4 nové emoty, čo som pridal. Hej. Nefunguje tako, ale... Nevadí. A dobre, na tejto scéne to nie je. Ja si zverejním Minecrafty a ideme rozložiť svetla, hej. Že fuj. Chodori ti, tak nepoužívaj ich. Tak ich nepoužívaj. Komu sa páčia, ten ich bude používať. Ja. Že fuj. Chodori ti. Tak sa nedívaj sa, keď je to nepríjemné. Slabé kusy, nech idú spať. No, ja zverejním Minecrafty a idem to rozložiť. Písali, že by to malo byť už akože... To tu bliká.
No, počas party streamov by som úplne zrušil timeouty, aj bany a všetko. Teda bany nie asi, keď niekto niečo napíše, ale spamy sú 100%, by som 100% povolil spamy. Ale ešte kľud, ešte, keď je epileptik, tak nedojde na party stream. No. Nedojde party stream, takže ešte nemusíte až keď zapne, ešte len treba rozbaliť svetla, ktoré by mali byť vraj pripravené, už akože na rozbalenie, na fungovanie akože, že už to má byť akože, už to má byť ready. No, počkaj, zverejníme toto, hej. Dal som aj hashtagy. Minecraft Fifko Let's Play, hashtagy. Peter Žaluč poradil a ideme na to, hej. Tak, fuj, to čo sa stalo? Rebitrate? Tak to bude akus problém, ten bitrate, to je pravda, to mi napadlo. Ideme na to, takže prvá krabica sú tie väčšie svetla, začneme väčšími, nie? To sú ale že extrémy, počkaj. No, dám nejakú urbičku. A toto je teda prvá krabica. Toto sú prosím pekne strašne veľké svetlá. Aj so stojanom by to malo byť a stalo to... Dokopy tie svetlá stáli všetky 300 euro. 300. Takže verím, že to bude akože kvalitka. Ale to sú také svetlá, že keď uvidíš, skapeš. Toto je stojan, hej? Lebo k tomu nebol stojan k tomuto, takže som musel zvlášť stojan kúpiť. Cipána. Mali aj ponožky na muzikery, tak som kúpil ponožky. Bola akcia, že 3 plus 1, no. Nazdar, nazdar! No a toto by malo byť... Toto by dali dáreček k objednávke strašne veľké, zadarmo. No a však teraz nemusí spamovať tie blikačky, keď ešte nemáme party stream. Však aj nechal by som ich tu možno aj... A toto sú tie svetlá, hej? Snáď sa dneska aj dorežem. Čo si, aký kúfer k tomu? Ježiš, to je veľké, to je návodáky, koho to zaujíma. Toto je podstatná vec.
Tu bude zas bordelu, boha. No! Však ale... Však kľudne dávaj timeouty za také, za spamy týchto emotov. Kľudne to timeoutuj. Kľudne. Ja som nikal, že tie spamy toho emotu sú povolené iba na scéne, na party scéne. Ja neviem čo, akože... Však môžu si používať spamovať toto jak dementi? No! Toto je prvá časť, hej? Teraz zistíš, že jak sa trvá ten stojan. No musím rozhodiť stojan teraz, hej? Disko osvetlenie, no? Chodali ni Bedox. Rambo ináš díky. Ďakujem Rambo za tých 200, 300 bitov dokopy. Díky. Ono ešte neviem, aký bude ten bitrate. Možno celé tieto party streamy vlastne nebudú kvôli bitrateu. Alebo dám preč ten emot vykajúci možno, neviem. Nevedel som, že to bude tak dofakať bitrate. Nevedel som. Na chatu v lete? No, toto je normálny stojan, hej? A teraz? Je tu takéto, takáto tyč a tu máš doma to niekam by som mal dať, nie? Ja tuto. Aha! Víš, jednoduché. A je to hotové. Mne, ale mne sa páči ten emot. No, hovoril som, bolo to rýchle. Dobre, toto by trebalo ešte vyhnúť. To počkaj, keď toto bude blikať, sa doserete sa. Ja fakt som zvedal, jak toto bude fungovať. Takýto kábel krátky, tu mi vysvetli, prečo takéto veľké svetla majú takýto kábel. To má meter 20 možno. Čo? Jak to... Čo? To mám dať sem jedno? A jak mám toto asi do nástrčky pichnúť? To sú takí idioti, fakt, ty mne je zle. No tu dozadu to dám, nie? A tam je nástrčka.
Ako má to predĺžovák. Čo, Meďo? Vy ste hejteri. No počkaj. Testujeme ešte, hej? Jak to celé potočím hore? Počkaj, to mi nehovor, že to sú také svetlá, čo svietia iba dole. Jaj. Jaj. No, a to nie je všetko. To je dobre, podľa mňa to nemá ani baterky. Ja tu mačkám a to nemá ani. Nechám to v základných nastaveniach, hej. A treba ešte, to sú také tie, že čo by boli za mnou, vieš. Ale celé by som to dal niekam, asi na budúce to keď tak posuniem niekam do jednej strany, lebo teraz som tak, vieš, že tak divne. Ale ešte máme akože, aby to bolo kompletné, tak som objednal druhé ešte. A to sú také, že by boli na stole, také menšie. Nemôžem písať, lebo má timeout? Nemáš, tak píšeš. A hneď ti poviem, že si má timeout. Lebo si písal tie emoty jak chujo. Presne za to. Nemôžem nič písať, ale keď píšem, tak spamujem emoty jak dement. Však ale počkaj, tie zadu budú také blikať. Ja ešte to premyslím, možno tak z boku to dám. Ale ide o to, že ešte mám druhé. Desadín mal si 300 sekúnd. 300 sekúnd si mal timeout. Že si to ty. Iný by mal 10 minút. Serem tento stream nohy. Je nejaký hater. Dobre, však ale rozkladám svetla, ešte neviem, jak to bude všetko natočené. Bože, Ježiši, Ježiš, no Bože. No, to sú druhé. Ale to si musím upratať stôl normálne na takéto veci.
Ale nie teraz. No. Toto by malo byť úplne easy, to proste položíš, iba zapojíš. Ale nejaké profitašky k tomu dali. Boha, to je kravíc. Nečítam moc chat, lebo sa sústredím, sa? Takáto bug k tomu normálne. Jak sa stiažuješ aj ten Xerafat? No. Kábel, dúfam, že... Ja som hľadal informácie o tom kábli a nikde nepísali akrylový kábel. To je takáto sranda, že iba rozložíš to. Posunieš, dáš a dáš na stôl, hej? A to by mohlo byť niekde... To môže byť aj na zemi, teoreticky. Že to ne... Aby mi to nesvietilo do ksichtu, vieš, že by to bolo pod stolom a svietilo by to hore. To si viem predstaviť celkom. Uvidíme. Že by aj kábel stačil, chápeš? A dole pekne sú aj zástrčky, že by som dal proste 300 dokopy, 300 tie 3 svetlá plus totalitný stream. Však ale je to v title, že prvý party stream, ale v title je, že falguje a nehrajú sa. Však ty vole, teraz máme tú setup časť. Kábel management na tom bordeli na zemi? Čo, aký byl bordel? Sa netvár, že vidíš ním pod stôl. No, toto iba pichneš, zapojíš a už jedeme vlastne. Sú tam nejaké čudlíky vzadu, ale... Dlhý kábel to má celkom, to počkaj, zapojíme. Ako dá sa ešte pohrať s tými efektami a ako moc to blíka a tak, ale to akože... Tam vzadu sú nejaké divné... Fuh. Chcel by som nejaké rýchle blikačky. Podľa zvuku, no ja viem, ale keď mám slúchadka, tak to je jedno, vieš.
neviem, čo zrobiť s týmto. Však toto ani nesvieti, tieto bočné. Ah! Stráčka do kamery a kam to mám, ja to mám dať, že dám to niekam, skúsim to posunúť. Boha, ja nič nevidím! No tieto mám úplne divne nastavené, že to robí iba to mení farby. To ešte by som, to ešte asi by to trebalo nastaviť dáko. Že by nebolo vidno statív? Tie maličké sú len také akože, že to treba ešte nejako, asi by som to mal potom pozrieť. A dám by si len taký rýchly úvodný party stream, a keď tak to potom ponastavujem takedy, ale to už teraz by bolo nadlho. Ja vôbec neviem, čo to niečo robí vôbec. Nechajme to tak. Vážený! Uvidíme, čo z toho bude. Dáme si takú lightovú party a potom ideme otestovať 4.5. Pust ako začiatok, povedá to. Jo! Ja!
Jak to musí vyzerať na streame, ty vole, tam musí byť bitrate, tak asi 2. Boha, padajú mi sluchátka. No ten záznam bude vtipný. Ten záznam bude vtipný. Bez toho...
ten záznam bez tohto zvuku bude celkom cool, si myslím. Ten chát, bože!
Vyčerpávajú to celkom. A jedeme! Jak na kolo to čoch, ty vole!
Fajne, Krtko, fajne! Dohra táto a ideme hrať Fallen chuje. Čo som si všimol, čo som si všimol? Preboha!
David, ja som ťa videl. Medio, tuto si ukladám. Vedúci horia pukánci. David si myslel, že ho nevidím, ale ja všetko v chate. Všetko v chate vidím. Pekne to bolo, pekne sa to ľúbilo, Ešte by som do poždení som bol, ale toto ešte keby nastavené, lebo ono to má byť tak, že ono sa to môže aj krútiť, ale teraz to je nastavené, že tie svetlá sa iba menia, že žiadny efekt tam nie je, vieš? To je bolo mega, mne sa ľúbilo. A toto musím nejako, lebo to ako žiadny efekt nemalo, toto aj nemuselo byť, vieš, to iba na mňa svietilo. Takže to bolo také a boha, do poždení som toto, ale Toto keď chceme robiť v lete, tak ja zomrem. Ja zomrem proste. Prišiel správny čas? Áno, akurát na fálen chuje. Čau Rexo. Ech. Rexo, ale kde si bol, keď sa hral Winter Wonderland? Áno. Partes giftol Repetoxový vstup. Začo ďakujem pekne, ďakujem za giftnutý vstup tomu Dementovi. Zasa vyzmením ho atmosféru aj fajne. No už len nejako tu premysleť ten priestor, kam to šláhnem, lebo to tu bude ako, že toto musí byť niekde. Fuch, tam niekedy, tam ten roh mám taký celkom, že by sa dala ešte vypratať. Boa. Daj nás potifi detskú party. To je čo za songa? Detské pesničky? Detská party. No tak ja to nebudem počúvať. Dúfam, že sa páčilo, no ja som ako chválil tvoju účasť. Ja som chválil tvoju účasť, Rexo. Dobre, to bol ľúbilo. Snad sa vám ľúbilo, som videl, že v chate ste boli akční podaktori. Takže pohode, do potení, dobrá party, že ty ole. Bo ale. Dobre, teraz treba urobiť, teraz treba, bohužiaľ, ako to vyzeralo na streamu inak, ja som vôbec sa vás nepýtal, ako to vyzeralo, bol bitrate moc zlý, alebo dal sa bitrate, alebo ako to fungovalo, aké to bolo. No som videl, že ti išli tie falené chuje, lepšia už nebude, ale čo by. Dalo sa to? Hore, no to sekalo všetko. Hrozné. Party stream, no môže byť. Prehrialkom, ale však vám sa nemôže sekať kvôli tomu, koľko je vecí na... Možno kvôli chatu sa vám sekalo, ale kvôli streamu isto nie, však to je jedno. Dobre bylo? Lebo ja som to na chvíľku pozrel potom a sa mi zdalo, že to vyzerá celkom pohode, že akože ten aj ten bitrate, že nebol zlý, si myslím. Pozriem sa na to. Ale mimo emoty? Ja aj v chate, hej? To je 480, keď dáme full HD. A teraz party stream bez zvuku. Rozmýšľam, že ani záznamy nebudú z tohto. Kážeš to tak party? Neviem, jak teraz spraviť s tým záznamy, lebo toto je ako dosť ako... Asi normálne, že ani záznamy z toho nebudú. Normálne to nechám to, asi serem na tie copyrighty, že
Nechám to normálne, že so zvukom, a keď bude problém s copyrightom, tak to proste vymažem. Však, uvidíme, nechám toto a teraz ale každopádne musím vypnúť stream, aby som nastavil zvuk. Iba vypnem a zapnem stream, hej? Ideme hrať Falguje, vypnem, zapnem stream a ideme si predstaviť 4.5. Nehral som to ešte, prvýkrát si idem teraz pozrieť. Prvýkrát si idem pozrieť 4.5, tak som zvedavý. Takže vypnem, nastavím zvuk a hneď zapnem, hej, to bude tak asi 30 sekúnd. Takže, aj tu stovky môžeme dať potom. Takže zadržte dých, jak sa hovorí, zadržte dých a za chvíľku som späť. Opäť som offline, no, už som online, dobre, okej. Okay. Dobre, test, dáme test, dáme test. Sa ešte nedá robiť creep, to musím počkať chvíľku. Sa nedá robiť creep. Som tu. A ja som tu. Dobre, okej. Okay. Toto bol fášek, ja som iba dal stop stream, klikol som na jednu vec a dal som start stream, to celé. Rýchly ako vietor. Už mám abdutnutých fanchujov a teraz musím počkať, kým sa budú robiť creepy, že by som pozrel, či je v zázname zvuk, či je to... Ale malo by to byť dobre. Som tu, okej. Okay. Počkaj, kým sa budú robiť creepy, že by som pozrel, či je v zázname zvuk, či je to... Ale malo by to byť dobre. Okej, okay, máme to. Držal si dých, ale však to bolo tak 5 sekúnd, deca, to si snaď vydržal, to ja by som vydržal taký nubku ako ja. No, vážení, je mi cťou vám predstaviť nový update v hre Falenchuje 4.5. Vladino a Fashionaries, vy ste dobrí nuby. Už to mám hnedé tie vlasy, ako vidíte, no. Je to akože... Je to otrava, to malovanie. Idem do preždovy. Ty nejdeš sa s nami hrať Falenchuje. Tako do ryti. Chuje sa na hovno, čus. Fú, a hej na ňu. Hej na ňu! Dovi. No! Čau, Bager, ty si teraz došiel, Bager, si zmeškal na epickej účast tohto streamu. Vlastne, to je nový stream. Ach. Naskočil mi chat. Čo si, to už prešli 2 týždne? To nie je možné. A musím pozrieť ešte undone requesty, som skoro zabudol. Do it again. Čo sme tu mali party stream, asi pol hodinu. Musím pozrieť undone requesty. Lebo David dostal ban. David dostal ban. Zvedavý som. No, neviem, čo si myslíte o takomto človekovi. Čo si myslíte o takomto dákom v chate? Čo si myslíte? Dveni, že? A teraz ja krtka to spavmuje, lebo môže. Čo si myslíte? Ban Urban. Máte hlasovanie v chate. Hore. Pol. Že spam N-wordov a on by si to nevšimol? Fivko banet. Čo si ale to, tak máte radi Davida zrazu, že 33%, že Unban? Normálne by som dával Denny, ale keďže bez toho človeka by bol chat totálne v ryti, tak musel by... Jak v ryti? Takýto človek posiela ten chat do ryti. Tak, t-
taký to človek posiela ten chat do reky. No, krásny prieskum ľudu, ktorý povedal, že 70% nie a 30% áno, je až neuveriteľné, koľko má tento človek v chate priaznivcov. Ale každému treba dávať druhú šancu. Už nech sa to nestane. Už nech sa to nestane. A tohto budeme riešiť. A vyriešime sa rovno teraz. Čo som ti tu napísal? Prepáč, asi sme mali vypité. Mám rád tvoj stream, aspoň sa ťa na uvážku. Ďakujem, pekný deň. Bol by som rád, keby som odblokoval. Dúfam, že hentomu zelenému makarónovi neplatíte za to, že si maluje skicári jak školka. No dobre. Na zdravíčko. Ale mal vypité, no. Mal, to musíš tak brať, že človek škaredé veci povie, keď má vypité takedy, no. Bože, ten kukúky. To sa nedá povedať, že mi to chýbalo, lebo mi to nechýbalo. Vôbec mi to nechýbalo. Ani kúsok, ani... Ideme sa pozrieť, keby on škaredé, no. Ideme sa pozrieť na 4.5. Válen chuje. Veľká vec pre chat hlavne, že sú customky pre všetkých. Takže aj ja môžem robiť customky, takže môžete vlastne si so mnou zahrať všetci, kto chcete. Hoci vlastne 60 sa nezbiera, ale... No idem hrať nový mod a potom customky. Nehral som celý deň, vyhýbal som sa spoilerom, nehral som to, prvýkrát idem pozrieť. Tak som zviedav. Tak som zviedav. Jak bude, že 60? Asi ťažko, tu však 60 ľudí to nemá, falankuje. Tu u nás bude tak 10. Čo? Prečo by sa hrával customky len na streame? Čo si normálny? Prečo by sa hrával customky iba? Semestrálky zaplatím? To nájdeš také služby. Nikdy som nevyužíval isto, ale tak som iba počul. Som započul. Že také veci sú. On bude hrať len customky, ale krtko toho povie toľko za svoj život, že nemôžeš mu veriť nič. Už som sa modlil, lebo sa mi vzal, že si od neho prišiel. No poďme sa to pozrieť, čo máme nového? Čo máme nového? Máš ti hrať main? Čo za otázku? A prečo ty hráš teraz main? Sa hrať susomky, sa hrať celý deň. Private lobbies are now available for all users, hej. You can create a custom lobbies a hej, môžeme hrať konečne spolu, to je pekné. Ďalej, mid-season mix-up show. Check out the show to jump straight into next level. Však to boli obyčajné rolony. Nemám s kým, jak nič z toho nemám? Sluka, vieš, čo sranda? Tak ale to David, keď povie nič z toho nemá, že mu ide iba o viny. To je celé. On keď hráš tímovky, tak pre neho to je, že strata času, lebo z toho nemá vín. Že nič z toho nemáš. A on nebere tú srandu. On akože, on nevie, čo je sranda, David, však. Nepoznáš ho? No. Ale vy dvaja sa o tom ani nebavte. To nemá zmysel. No, poďme ste vyskúšať, čo máme, v šope sa pozrieme, nič. A myslím, že môžeme rovno započať, čo je Mix It Up, čo to je? 7 dní, Souca, Familiar Level, New Twist from This Season Obstacles, čo to znamená?
Že sú... To sú tie nové mapky? Máme prerobené mapky? A dobre, tak čo zmenili v tom? Čo zmenili, prosím, v... Chcem vedieť... Serte, ja nebudú teraz susomky až na chvíľu. Chcem vedieť, že... Kde sú tie nové mapky 4.5? Tu, hej? Tak idem radiť potom mix it up. Koho mám pozvať? Trtko ide? Ale ja neviem hrať susomky, tak asi nejde. Či ide, či ja ako neviem. Nejde, okej. Okay. Tak potom ešte, koho vylúčim, aby nešiel chrúst? Koho ešte môžem pozvať? S nejakým iným, ty si isto z Adekokovo. A pač. Á, vidíš, pač píše. No vidíš. Do Leviatana? Pozval som oboch. Nestihol. Dal som fača a potom si napísal Leviatan, tak som dal jeho a fač dal prvý, takže ideme hrať. Však Leviatan môže ísť zase s Krtkom alebo s Kimčke, tak ak tam miesto, neviem. Neviem, poďme hrať! A ja tomuto človekovi robím mod. No však ale nemal by si hrať Falenchu, mal by si robiť ten mod. No, on je v party, vidíš. Poďme na to, zvedavý som, čo to bude ten mixed up. Či to bude nejaká veľká zmena, alebo nejaké nové variácie mapy, ktoré som zvedavý, aké vymysleli. Stávky. Discord? Neviem, či sa tu niekomu chce. Neviem, jak dlho David bude hrať napríklad ani. Lebo on hovoril, že jak niekoho nevyspatý kus. Dostanem sa do finále? Áno, nie. Star Prediction. V tomto novom móde. No, tak nemusíme dávať doco. Hoďku a pol možno? Jaký bol hen, že nevyspatý? Stáva o 6. a zrazu hoďku a pol. Môžete ísť na stávku. A nechcem nejaký dlhý stream asi. Dám nejak... No nemusím ešte iba, vidíš. Dám nejak... Nie, fakt ako nechcem dlho, lebo ešte pôjdem točiť a ešte chcem sa kúsok vyspať a zajtra idem hec. Zajtra... Kristýna je na ňu! No zajtra máme dosť kýka, ale ja som si povedal, že po dlhom čase by som rád zavítal do Žiliny. Takže som si hovoril, že chcem aj kúsok sa povoziť vo vlaku a tak, že tak mi to chýbalo už kus. Tak sa vieš vyvietrať. Tak pôjdem sa previesť a potom naspäť. Tak sa má takú chuť. Bo dlho som už nebol ani vieš a furt som len tu a čakám na ňu a tak, že by som došiel za ňou a povozíme sa. To čo stalo? Čo? Jaj? Čo, počkaj, teda čo mám robiť? To čo ide? Ja si idem úplnú automatiku, vieš, jak vždy. A zrazu sa prepadnem, to bolo... Ja keď som hral... To čo je? No choď mi do riti. Teraz sú tu dilda. Ja keby nestačí tie planéty, čo tu boli. Ježiš, ja som stlačil Ečko, milo. Môže však to doteraz prechádzalo tak 30 ľudí. A potom sme čakali 3 minúty na ďalšieho. Tak... A to čo je pravodlo, ten oný? To čo je pravo dole? Za novinku. Čo to tam je? To v Royali keď je, tak som zle z toho, keď to vidím v Royali. Jen to dole pravo. Ale čak ja to neprejdem. To čo je? To je moja, že teraz ja som jak tí chuji, čo sa na nich pozeráme vždy. Oni spravili, že super hard mod? To nemôžete, aby tu boli aj ovocia, aj dilda, aj všetkovi idioti. To čo, oni to spravili super hard normálne, what the fuck? Komu preplo od nich? The fuck? Tam da komu preplo.
tam takomu preplo. Ja som spodina normálne. A tu je tyčka, what the f... Cukladi? No... Ja som z tohto normálne mimo, však len to normálne... Jak bol hard mod, tak takto si ho predstavujem. Chod, dore ti krtka, môžem si vyskúšať no... Boha, ty si dement? Ty si normálne si... Demenci, však môžem si vyskúšať nové mapky, čo sú, aby som sa ich aspoň naučil, že čo tam je. Ty normálne... Stabilný internet? Aha. Na čo mi to ukazuje? Nažrať? No, mohol by som sa aj nažrať, však... Tak som chcel, že vieš, že nie som dlho nejedel. Bože, ale ten krtko, to je, ale to je... Však hraj sa cústomky a hraj sa, ty sa hraj cústomky, hraj sa. Hraj sa, no. No to bola kompletná, som to aj pochopil ako z toho. Seka strema, neviem, čo máte stále tú Wi-Fi takú, alebo čo. No, neviem, na čo tam je tiež. Však ja viem, že mám dobrý internet. Čo budeme jesť? No však uvidíme, na čo bude chuť. Ja by som možno vyskúšal tú vašu onu, ale tam si jedlo teraz už dvakrát. A sneží! A hexagóny! A rovno do finále! To je bola... Rovno do finále. Mena? Ježiš, to čš... Na čo mi viedlo hrať na game... A zase je to dobré, no. Zase ako nebudem všetko hejtiť, hej. Nemôžem ísť bokom už? Tantix, speedrunny! Tantix, speedrunny rip! Nie! Nie! Oni vynulovali speedrunny. Tu čo mám robiť? Ja to musím najprv tý prvý rozbiť a potom tý ďalší presk... What the fuck? Ježiši Kriste. Skoro. Ale zase ako dobré, je to také, že zábavný iný mod, vieš. Zase nejaká zmena v hre, akože... Bude mať veľa rečí, že akože vieš, aké to iné a nezvyknutý som, ale je to akože je to niečo nové zase. Na PS-ku je to defaultne... Už je crossplay? Sú z toho mena? Čo? Čo je? Prečo na... Oni to už spojili? Kde je domča? Boxerista, čo si dal gaming? A čo písala Kika, že je fočko? No ja, že to čo žereš teraz, ako tam tu v tej, na tej Číne, 48 hviezdičky. Ale keď dačo iné, tak môžeme dačo iné, mne jedno. Čau, je 0 a nás potržím 9. Ľud. Ale ten sneh, to čo tam akože mi do očí furt tu tríska? No je to také divné, no, že to pomie... Hlavne, že to pomie... Ale prečo tam je iné jak tam? Ako ja som si určite zvykol, akože nadávali sme na to niektorí, že nemôžeš si zmeniť meno. Ale už som si zvykol na to, že každý má takéto meno, také falbujovské a nevlastné. Neviem. Mohli by to dať, čo je toto? Ježiši Kriste. Človek si hrá normálne, oné? Frazy pek a zrazu! Je tam sezóna 4 v tom. Ale ako, zvykneme si na všetky novinky, aj to také, že môžeme mať riešenie na to, že čo tu všetko ako dostrali, ale keby nič nespravili, tak je to nuda, že furt to isté, vieš. Je to nuda. Čo to není krúz, neviem to. Vyzerá krúz, ale je to burger. Som tu. Aha, čo si ríkal, môže, si sa spýtaš, dača, potom odídeš. Ja to neznášam. Vadí ti každá, však ale nevadí. Nie, on to nechápeš ma. Ja na to budem nadávať, že je to iné divné, ale budem na to nadávať, ale potom nakoniec poviem, že vlastne dobre, že tam daj niečo nové. To je dobré. Iba budem... Myslím, koho zmenil meno? Aha. Že...
Ja si tiež nechám, keby dali sústom. Ja resetnem. Aha, no to som hovoril, že je to také divné iba, ale zvyknem si, vieš, ako je to dobré, že sú iné, že sú novinky v tej hre, akože, že nemohol to byť furt to isté, to je Valunda. A Kike som hovoril, že som myslel tú Čínu, kam chodievaš, ale ak chceš čo iné, tak môžeme aj iné, však mne je jedno, že čo. Ja zviem všetko, však. Si vieš vypnúť cosplay? To čo je za hudbu? Kde je Dávid? A v tejto verzii je už Čano? Či ešte nie? Až Peťke? A mich ty mini burger! Tak to mi je ľúto. Je to zaujímavé, že ako môžeme dať, no na čo bude chuť? Dadady Caňo. Caňo! Kratšie hry? A však to bolo, no... Však ani som sa nestíval, ale to je taký pocit podľa mňa aj, že... Jak je všetko nové, tak rýchle, že to ubehne si myslím, že akože... Ale možno aj kolové hry dáva horšie, no. Nebolo žiadna tímová, ani nejaká dlhá nebola. Vín niekto z nás? Áno, nie. Máte stávku. Počka, čo? Nie. Posi, nie. Ty si dement, kartko? Jak vadí mi dačo? Však to bude trvať trikrát dlhšie teraz. Trikrát dlhšie budeme čakať na toto finále, to je super fakt. No super som spokojný. Normálne, jak keby zapneš video na YouTube a dá si... Podľa mňa krátko pozerá na YouTube videa na 0,25 speed. A je spokojný s tým. Jaké menšie sú. No stopni mi, koľko bude trvať táto hra, prosím ťa. A potom si daj si, ako trvala predtým hra. To ja zaspím tu pritom asi. Tak, toto je dobrá nuda. Toto je... To zostáva najdudnejším finále práve. Konečne niečo iné? Tak mohli tam dať ty vole tyčku rotujúcu. Ale prečo to spomaliť? Hoci čo by tam mohli dať, aby som povedal, že OK, aj ovocia... No ovocia nie, to je sračka. No taká tyčka, keby tam tancovala... V pohode, nech tam tancuje tyčka, ale toto je nuda proste, to je nuda. Úplná nuda. Jak som nemal rád Lady kvôli tomu, že to je dlhá nuda, tak to spravili s týmto. Nie je to ani tak na skill už, pretože to každý preskočí v takejto rýchlosti. A je to ešte pomalé jak hovno. No mňa úrove. Tak toto je grc. Wow, tak to bol krásny win od Turčiaka, ktorý dopadol kus nado mnou. Takže teraz bude každé toto finále o tom,
že na konci každý skončí na jedno poličku, desiatí, a kto skočí na neskôr, vyhrá. Lebo ty vieš skočiť z jednej strany na druhú úplne v pohode. A v podstate... Variácia, že nezmyslí všetky, ale keď dostanem toto finále, tak rovno, že akože môžem dúfať, že budem jeden z tých šiestich, ktorý skončia najneskôr. Keba, možno aj? Uvidíme, na čo bude chuť. A low gravity lady, čiž... No, uvidíme, čo tam ešte je. Čau, 220. Však ale mne by nevadilo, keby toto píšeš. Čau, vôbec nevadí, ale ty urážaš teplých ľudí. To mi vadí na tom. Tak chodori ti. Telaci som ja mal asi dvakrát v živote. Ja... To potrebujem vidieť, tie variácie, lebo tak ako im to napíšete, tak to ako... Slime Strapper, ja názvy nepoznám ani základných map, tam tých zaký by sa nepoznal. Cinematiku bylo zero? Však ale to... Zajtra len vychádza tá plná verzia. Takže začnem to točiť. Stávku dám, vyhodnotím, neboj. Hneď. No ale zle mi je z toho, z tých hexagonov. Však ale to ako dobre, dobre, už keby, tak ako... Ježiši Kriste! OK. Ale to je dobré, že ako je tu niečo nové, hej, zrazu. Je tu kladivo. Ale... to je dobré, toto sa mi ľúbi napríklad. Ako všetky sa mi ľúbili, že je tam niečo iné, ale to finále, prečo? Čiže to dosralo to úplne všetko, však tam... Už nemusíš ani že taktizovať, ani nič, ani vyrábať si ostrov, ani hovno proste. Všetci skočia na jedno a skočí posledný a... Nelúbi sa byť toto finále. Slamovec, jestli nám bude teraz bylo zero však. Dáme cúsomky a dneska, čo? O 7. viem, večer má byť ten stream, viem o tom, no. Som dával do storky a som o tom hovoril, že o sobotu by som dal až videjko. Dobrú noc, Kiki, ahojky, ahojky. Doby, dobrú noc. Finále, no, pentaštvorce s tým, že je tam... Menej nedal? Pentaštvorce s tým, že tam je proste tam gravitácia slabá. A skončí to tak, že na konci všetci skončia na jedno poličku a vyskočia potom, že akože, kto vyskočí posledný, tak... Dávam stávku, či sa do finále. Minútovú. No, zmenila si už prečo 2 mesiace. Doví. OK. Objatie chrúst. No čo je tu nové? Ventilátory tam vidím dáke. Fúha, tak to i s horom sa už vôbec neopatí. Poďme! Ovnitka si neviete otlačiť tú voľnú skriňu. Tuto je plošina miesto rukavice, OK. Tu máme tak... Vyšúvalo ven, okej. Okay. To nie je až taká zmena. Mohli aj viacej toho porobiť tuto. To je taká akože nič moc. Prekážka. A tu už nič. Aha, čo tam je na konci ešte. To čo, aha. Taký boost, hej. Mohli aj viac toho dať asi, akože, a možno by som zase nadával, že je tu toho veľa.
No, neviem. Aj tie rukavice, toto tam bolo tak ako, že ani to nič nespravíš, že ako ťa to hitne raz za čas. Aspoň nezmení hudbičku. Viacej variácií, aha. Koľko toho pomenili, ty vole? Jaže pár variácií dali a oni... Zamakali. Teraz sa blúcneš. Trampolín si teraz náhodne. Aj tie záverečné? To všetko dobre. Sranda, koľko tam dali noviniek. Čak, ale čo by sa to furt tam skákať na tej jednej druhej plošine, však dobre, že dačo zmenili. Slabý tam, Tix. Big Shock. Vriace tieto lazery majú iný pattern. Aha! Tak už tam ty nemôže hovoriť, že teraz keď sa to dvíha, tak rovno môžeš ísť a nemusíš skákať. Čo gole? V čom je toto napríklad iné? Hore je sekera, ale jak ťa tá sekera ovplyvňuje, že krtko nebude v strede stáť konečne. To je ešte dobré, že tam také dačo je. Dobrá hudbička, čo? Možno tie odrazy od tej sekery budú také zákerné, že sekera je dole, buchne sa do sekery a táto vyodráža do mňa. Možno. A inak to je však rovnaká nuda, nie? Počkaj, prečo napadne, že od niekaľ strieľa... Ja, aha! Tam je viac kanónov! Som mi zdal, že niektoré tak randomo niekaj vystrelí a tam je 5 kanónov zrazu. Co ti mám, že nejak veľa tam toho strieľa? Čaká, to je dobré, že pridali viacej toho, že to bola nuda. Aspoň rýchlejšie vypadnú. Nemusíme čakať toľko. Kým na to vidím, tak čo mi môže vadiť? Nemám problém. Není problémo, ale keď ťa vytlačia do tej sekery, tak akože... budem kričať. Nejak odpálilo z ničoho nič to, čo bolo? Chudák! Jeden na špici? Jaj, tak tam nevidím dokonca, aha. Jak viete, že tam je, keď ho nevidíte? Vždy vypadol pekne. Sviňárina. Nie je tam šiesty, kým ho nevidím. Má inteligentný nápad kocané, cústomku, potom to polosa. Dáme ešte jednu hru main a potom cústom. Si dal, fakt nejak rýchlo je to finále, počúvaj sa. Start, win, niekto z nás, áno nie. Je tu s detskou so sekerou? 55 variácií, až pridajte to, okej. A chudáci! Ha! Koľko nás je? Preboha! Pridali 55 variácií, ale tu je iba jedna zmena, hej? V týchto postratých hexagonoch. Nulový odhad tu mám. Čisté random finále. No toto je akože, hej. Na to som nadával, že to je random aj predtým, ale už ako tak som pochopil, že to, ako dá sa to kúsok, akože je to furt random, ale dá sa to hrať lepšie a horšie. Ale nechápem, ako toto sa dá hrať nejako, že lepšie, alebo čo však tu ti. To je úplne jedno, jak to hráš, ale vieš, teraz viem skočiť hentam do stredu.
A kým vyskočím a tento je voľný, tak dovtedy kým dopadnem, tak sa mi tam navsíra ďalší týpek. Teraz sa môžeme aj posrať. Aj veľa ľudí to bolo celkom. No však fakt, čo som ríkal. Wow. To je zábava. Jak sa bavím. Sa celkom sa bavím. Dobre, celkom. Jak vypadneš a je tam doma dáš ľudí. Ešte jednu ideme a potom cústomky. No, sa mi to nechce hrať. Ako to je, hej, na jednu stranu je pekné, že pridajú 55 variácií, ale na druhú stranu niekedy je menej viac, si myslím. Tam Tix. Slimester Reverse, tak není Slimester Reverse. Počkej, ty si vieš nastaviť. Hej, všetky mody? Prečo ja, tak to si mal hneď povedať. Prečo ja sa tu hrám, ty vole, nie cústomky. To si nepovedal. Pozri si to. Čo? Vy, niekto z nás? Nie. Len cústomky? Ja neviem, to, vy nemôžete povedať, že len, nebude isto len dačo, však zahrám si a to aj to, na čo bude chuť. Neviem, jak toto mohlo, dúfam, že to nejak zmenia tie hexagóny aspoň. Však ostatné sú pekné, mne sa ľúbi, že je tam viac vecí, ale... Nejaký bug, Tam ty si nezahral. Ja som nepozeral tvoje stream dneska. Ani zajtra nebudem. Ach! Inokedy zahrám, pondelok asi až. Dva viny. A mal si aj toto finál, alebo to ako toto, to akože tam... Fakt ako 19 ľudí dá do finále úplne rád, to je, ale... Mne sa tie hexagóny tak začali, že ľúbiť, že vieš, že ako... Už som bol z toho taký aj, že vieš, že... No, stratila tabuľka zmysel, no... Som si tiež hovoril, že keď nebudeme hrať ani main, no mňa ako main... Akože hej, furt môžu byť hexagóny s variáciou normálnou, hej no. Tak ale však do tabuľky nepíšeme cústom viny. A teraz Krko taký, že už tam máš jeden cústom viny. To hovor, ale až keď dáš tiež taký vín. Už má 8500, 9000 bude mať, tak chod si tam zahrať, keď dá 9000, chod si zahrať cústomky a povedz mi, či to je zaslúžený vín alebo nie. Však máš rád cústomky, tak chod si tam zahrať potom cústomky k nemu. Či vôbec sa dostaneš do finále. Takže Time Edition negrabuje, ale máš taký desinc, že normálne nevieš, kde stojíš. Tak keď máš SM, tak choď k nemu na 9000 a daj si taký vin aj ty. Či to stihneš za tie 3 hodiny, či koľko 4, či koľko to streamuje. Len rečí ma. A hrám tu ináš, jak Meďo. Minule. Čakaj, mal by som menej kecať a viac sa sústrediť, nie? Tak hovorím akože. Aj keď neviem, či už nie je neskoro. Asi je, že? Možno hen tento neskočí. Som veľa kecal, mal sa sústredil, no, ježiši. Dostane sa do finále? Nie. Leav? No ak sa vám chce, tak aby som zahral ešte, akože. Čo
Čo ostalo? Ďakujem, ďakujem. Nestalo sa mi tu asi 2 mesiace, že som vybral v prvom kole. Však poslednú túto a potom customky. Poslednú túto a potom customky. Ale prečo, ale čo? 10 káčov, kde? Stávka? Tak ale nedostal som, to bola normálna stávka, som sa nedostal do finále. Sorry, no. O tom sú stávky. Špeciálne s tým raz za čas? Uvidím, ako to... Asi hej, no. Giftsub, áno, áno, ale takisto som povedal, že raz keď som giftoval 26 subov, tak som hovoril, že mám 26 životov. A teraz potom to, jak som dal prvé kolo rip, tak už mám 22. Mal som 23 a 22 mám ešte. A to podľa mňa neminiem nikdy. Lebo som raz som giftoval 26 subov a som hovoril, že to máte za tie. Teraz možno 26 kart vypadnú v prvom kole. No, dám to asi special možno, no. Každých 10 vínov. Vidíš, to by sa mohli. Že... Každých 10 vínov dáme cústom hry. To je asi tak často, ako má kavatidícku. Nech to je také... Hej, no, nech... Nech to je také cool. Chujovina prečo? No uvidím hlavne, aké to bude tie cústomky, či to bude sranda, alebo aký tu budú ľudia, alebo tak, vieš. Tu je aj ventilátor? Pre boha! Pre boha! Je v strede ventilátor, čo si? Teda Stamptix taký, tu je kladivo, čo si, tu je kladivo, pane bože, tu je kladivo, aha, kladivo. To bolo, keď tam tík zvidel, tak ten kričal. Čo si kladivo tu? Ďal sa mamka s kladivou. No, aj som nebol na streame, aj mi jasné. Aha, kladivo! To inak nepo... Ja, to čo si? Iba cez kladivo chodím. Ven! Presne toto robil. Podľa mňa tam tým kladivom vyletel na tú, až na ten cieľ. Nad ten cieľ. Počkaj, dal si aj to prvé kladivo na mostoch? Spadneš? Šach, ja nepadám. Vínko z okolí 15, čo si? Ja neviem povedať, že ako často cústom, alebo čo s nimi, keď som ešte nehral. No to kladivo je cool, to sa mi ľúbi, náhodou toto kladivo budem akože... Ma isto bude viacej baviť, jak ten pinball. Pozeraj sa. No to prvé je také divné. Prvé kladivo je jak kladivo v Tiptoe. Možno by sme, kým to je nové, tak mohli by sme častejšie tú stomky a potom to tak ustali na tých každých 10 vínov, alebo ako, neviem, fakt nehral som to ešte, neviem, aké to bude. Ugotka hodinu každý stream.
No, uvidíme, aké to bude. Však teraz aj viac, keď to je nové, vieš. A ty vieš zapnúť hru aj dvoch? Či musí byť nejaký počet? 4, hej? Preto sa nazbiera u každého. Ale za 4 hrať celú hru, to je... No. Že tam nebol ten sneh? Zemetrasenie, kúpo. Odkiaľ sa tu z dola zobrala gula? No, to som si presne na teba som myslel, ak si hovoril, že chceš prísť epic variáciu. Kladivo, čo si, pane bože? V každej mape pridali kladivo, tam tým je spokojný. Ach, čakáme radšej. 20 ľudí prechádza. To viem, že sa volá Dave, to som videl na Twitteri, že sa volá Bad Dave. Aha, vedeli ste, že keď sa podete sem, tak ten vrch Frenzy Packu vyzerá jak cecok? Aha. Počkaj, ale čo je do cieľa, aby som mal ísť. Toto a mnoho ďalšieho sa naučíte na Tamtixových streamoch. No, ani v jednej variácii nebudem na konci, to škoda. Sme sa o tom bavili zrovna, že... by mohli dať, no. Fač! No čo je túto? Až sa bojím. Zrýchlil rukavice, aha. Nepozerám do chatu ani, lebo mi to vyspodujete, vy hovna. A zas pol ryban. Máme už. Tyčky. Ventilátor! Somri ti. Čo si? Jaká akčná hudbička. Tyčky idú random, hej, okej. Fuch. Teraz čo teraz? To som nepochopil. To sme všetci vypadli, hej? Tak ale Enzianko, keď si hlúpy, keď si hlupák a stavíš na mňa, keď sú nové kola, ktoré nepoznám, tak ako koho to je chyba? Moja alebo tvoja? Krásna variácia. No on išiel tam, tomu som sa vyhol, a on išiel naspäť. Hneď... Ideme na cústomky, vážení. Cústomky spočívajú v tom, že ak máte hru, tak môžete si zahrať všetci. Všetci si môžeme zahrať spoločnú hru. Poďme na to. Cústom shows. Host. No.
Čo chceme hrať? Dám kódy, keď vybereme. Overkill ten vetrak, no. Nové kola. Počkaj. Sú nejaké nové kola v tejto sezóne 4-5? Nemali by dve nové kola, úplne nové? Dve, hej, sú OK. Ver máš smolu, aha. Fruit the basket? To som ešte nevidel. Hexagóny. Vyraž aj nové finále, ooo. Jump around main show. Čo chceme hrať? To dajme tie slimy, to ste chceli viacerí. A kódik máte tu. J0R15. Čak to vy zase vidíte však. Chod si vyhoniť čtvrté kolo a máme? Ja aj vyhráte. Čo si 10 ľudí, čo? Aha. Jaj. Burger. Snowflake a burger. Počka, to je jadeko? A je to adekva alebo nie? Však vyhráte čtvrté kolo, nie? Speciál spinning. Tak je. Cústomky s vami. Prečo ima snajpery, keď hráme priateľskú hru? Hrajme o suba? Ha! Čiže na čo by sa haďaci pripájali do hry, kde aj nemajú z toho žiadne kudosy, ani nič to len pre srandu. Nahrajem si shift. Však ja som hovoril, že tu bude málo ľudí. A ešte som zapol, že o pol polnoci. A čo ten krtko? Dvaja sú tu. A čo s tým krtkom? Hráme štvrté stále? Tomcek, to máš krásne meno. Však počkaj na toho krtka už. Kýdu sme čakali. Tyčku. Dobre, poďme dať. Nech potom oni čakajú. Je vetrák? Počkaj, teda čo on spravil? Nový kód, ja že mi ostane aspoň ten kód. A však u kamera to bolo tak, že mu ostal ten kód. No. Doma vedieť. Za to môže krtko.
Dnesko je dobrý večer, pán Kamil Lucný. Dobrý. Jaj. Tak už vyskoč, ty hovno. Už je tam? Už je tam, hej? To je všetko, hej? A 20, to už musí byť všetci. Už? Ja až keď krko napíše, tak zapnem. 21. Anketa na čo? Som tam, okej. Okay. Let's go, 21, čo si, to je už skoro ako, keď je nejaký mod. No, dobre sme počkali, nie? Opäť vácej. Musíme zapnúť, keď je skorej, tie zúsomky. Však dojde Kika a dáme aj z Kiku a dáme to skorej. Vybavil ďalší ľudí, čo si, dobrej. Dúfam, že vetrak až taký odpáli. Snový strap, ty si máš 103%? Čo je snový strap? To je to gulanie, hovna? Ale to ako, však to už sa stávalo, že malo nad 100. Aká stávka chce, akú stávku chceš? Tu ešte neviem ani aké to... Čo mám na stávku, je či... Vyhrám ja, alebo či... To sú stávky, to sú ľudia zo streamu, čo si? To sú ľudia zo streamu, pane Bože, to sú ľudia zo streamu. Zavis! Jovnícka. Haha, to je cool. Ešte by tam mali pridať, že keď vidíš ten zoznam mien, že by som niekoho vedeli kiknúť. Že kto bude robiť zle, vieš. Kde je vetrak? Tu nie je vetrak? Aha, okej. Okay. Bože, ale ste dementní, jak keď hrám maine. Zigáte sa všetci, aký by som dal main s main idiotmi. Však ľud bola už s vami. Ježiši Kriste, to čo tu je? Preboha. Preboha. Nové tyčky, Ježiši Kriste. A teraz čo? Toto je raj pre tamtých, sa všetci sú na kraji lode. Pane Bože. Prečo tam je valec? No, skorej, že no. Servus, oblačník, čauko. Zajíčko. No ale čo tam robí ten log? Iba 4 aj vypadli, som čakal, že viac tam vypadne. Ešte sa nedzigajú. Čak ale kľud, trošku kľud, však sme tam iba ľudia, čo sa poznáme. Stačí sa ukludniť a všetko bude dobre. Však ten, ale ten vonku je dobrý, keď hráme tu stomky, ale menej tam sú takí tamtých solúci, čakajú, že nikto na kraji? Ups! Čo je Manhunt? Jumpad? Ja aj hore čo bol. Ja by som v týchto cusomkách zakázal shift. Ja verím tomu, že tento ma tu napríklad obťažuje celý čas, tento čaj. Normálne, ja verím tomu, že raz pridajú také, že budeš niekoho si môcť toho vyhodiť z toho cusomiek. Normálne, že si otvoríš ten zoznam a bude tam, že kick. A keď niekoho vidím, tohto teja,
ty hirt faring teja, tak domajú, že kick from party. Tak je to cool, keby sa správali tí ľudia. Ale tak väčšina je pohodia, ale potom sú takí idioti, vie čo to kazia, jak tento typek. Vidíš? Všetci sú všetci tak pohode, vieš, nedzigajú sa nič, ale tento idiot, vidíš čo robí? Tento debilko. Vieš, ale to si povieš, no. Všetko je dobré, ale je to debil jeden. No už sa nedostanem, to je pravda, no. Ale jedno sranda je také, že príde mi to cool, že ľudia si môžu zahrať. Mne to príde ako, že iné proste, že ako sú tam ľudia o streamu proste, je to cool. Keď pochopili, že sa majú, keď všetci pochopili, že sa majú správať, tak to by normálne, že radosť hrať si myslím. Speciál Dancing Burger. Aj inak letí. Ja som ten čaj, tak ako celé ten pekný sa priznal, môžeš si prestať. Čak preto hráme cuslomky, aby to bolo taká priateľská hra. No vidíš. Všetci taký skin to nie. A nemá nikto tú sukničku, teda že nikto, ale nemá každý tú sukňu, tak. Pôjde. Odpúšťam. Hype. Ježiši Kriste. Tu nebudú ani tak ľudia problémoví ako tie ovocia. Zdravies, no to vyhrá našu prvú cústovku, pane bože, prvá... Ja to nebudem. Vstávaj! Vstávaj! To ovocie, no ovocie ma proste dalo ven, no. Ako mohol som to spraviť, ako som, neviem, tak bola ovocia tyčka a... No je niekedy nový skin, takže by ho každý kúpil. Tie ovocia, no. No poďte. Vôj tomu to som išiel len spôsobiť, aby sa mi padol na Jump Club. Viacej ľudí, no keby napnem skorej. Dáme skorej potom. O 13 minút nevychádza, o 13 minút až večer vychádza. Oni o 7 dávajú stream a tam že vraj to chcú aj že spustiť. Tak hovorím, že zajtra neviem, zajtra to isto nebude skoro, lebo zajtra o 7 vychádza Subnautika, ja ešte pôjdem do Žiliny naspäť a potom večer tu budem točiť Subnautiku a neviem kedy presne ako čo, ale v sobotu by sme mohli aj taký, že skorej tie custovky. Zdravil, však aspoň sú dlhé. So zlatou tu, hej, nejak dávi. To je ten degeš. Leviatán. A to je adekrku, hej. Pač. Running Burger, to je predsa Petr. Toto je asi dravec. Degeš. Toto neviem, kto je, ten druhý na PS-ku. To je zase Leonsrovo a to je zase Trtko. A to už sme videli všetkých. Kto je tento, akurát neviem. Tento. Nachom zgzt. Kúky padol. Nie, vydám to až v sobotu. To by sa nedalo.
To nie je šanca. Ďalšie bude lepšie. Natočím to, že piatok a sobotu to dám ven. Lebo oni to vydávajú jak chuj až večer, no. Piatky, áno, áno, však som hovoril, že dám to piatky a keď ten prvý deň nevidie, tak to neznamená, že ďalší piatok to nevidie. Neviem, či sa líme strapper. Čo je to novinka dáka? Strašne máš tam ale malé tie spúky, že ako... Len podľa napisu vieš, že tam je love. Sa vyhrabujte. No nie, však čo, a čo, nemôžu všetci prejsť? No. Vidíš, krásne, krásne kolo. Gratulujem všetkým. Ale kto je tento, ešte by som chcel vedieť. Nachomzn. Sa neprizná. Ja, my hráme ale survival, tak dáme nejaké iné. My nečakáme dlho, dáme nejaké, nejakú inú, dáme ďalšiu. Čo, negrabujte, čo? To iba... Tam tým sme také chúčky. Som v autobuse? No, okej. Okay. A nenapíšu mi do chatu ten týpeček, hen. Dáme skákanie? Gauntlety? A gaunt... Vidíš, racy môžeme, vidíš, to je dobré celkom gauntlety dať. Ej. No poďte, vy hovniska. Tu by to chcelo freakem. No že by som išiel nad nimi, lebo treba kolo inspektovať. Respektujem toho, kto má taký dobrý rozhľad, že je tak v strede. Že vidím ostatní, vieš. Vlastne všetci sú tu v strede. Tak sám seba budem pozerať. A on je zrovna na inej, jak ostatný. A mohol byť taký, že freakem. No tá Wi-Fi na vrohu je tam akože nechápem, čo to tam, až to tam je vôbec, akože nepochopil som to ako. Ale to potom ja zmizne takéto veci. Poučil som sa z mojej chyb. Najlepšie, keď napíše, poučil som sa z mojej chyb. To nemôžem mysleť vážne. Chub. Tak zlý vtip, no. Na budúce budeš vedieť už, ak sa to píše, no. Poďte, time-outíte to, nie? Čak čo? Jaj, čistka kúsok bola. Ajaj. Potiaže kúsok. God Little Swift God Burger out. Ešte som stále v hre. Op. Dobre, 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 dobre. A dobre, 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 dobre. Otočka, ideme. Ešte hop. Na druhú stavu rýchlo, hoj, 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 hoj. Dobre, dobre. Uzlovno, uzlovno, uzlovno. Hop. Ešte. Dobre, celkové ako ľahké, ľahkú točku máme. 4 skoky, stena na druhú stranu.
Hop, a tu iba skáčeš tiež hop. Úplne ľahký valec máme. Úplne ľahký, stena na druhu. A tu iba, už máš, chápi, už máš koniec. Úplne ľahké máme, toto musím, toto musíme timeoutuť. Pane Bože, 4 skoky, stena. No, z druhej strany som, počkaj, sem, no. Jeden, druhý, všetci tak idú, hen. Tretí, stena. Druhá strana, skočíš. Cesto, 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 zle! Jaj! No, hral to, zahral to asi jak ja. Do šlaka. Však úplne ľahká točka je. Peter, to čo bolo? Toto mohli by to dať dokonca, nie? Chrúst hovno. A zabudol som povedať, že ten, kto je víťaz, ten má ban v chate. Zabudol som to povedať? Ježiši, zabudol som úplne. To som ja ale hlupák, však to som, no aj som to už, ja som to hovoril. Ja som to... Úplne mi to vypadlo. Ale čo aj tu, iba 14 ľudí? Ďakujem. No, ja dám mu ban, urban, a on že ďakujem. Dáme, tak dáme ešte, dáme tie, skúsime tie gauntlety. A potom pôjdeme asi main a už aj pôjdeme do faka. Tak nedáme, dobre, tak dáme miesto main, dáme ešte nejaké potom, môžeme dať tie jump alebo aj hexy a pôjdeme do faka už. Ja pôjdem točiť ešte Friday Funkin aj so svetlami, to bude akože, skrytý kód, avšak tento tam bol tak... Tak dáme ešte raz? Tak to livníme. Ale však chudáci sa nepripojili ešte, a jeden aj dvaja ľudia sú 10%. Jak 100 rokov, nezačína hra, hej. Custom, host. A ja, že ostávajú tí ľudia, či ako to, že akože ukazuje. Tu máte kohodík. Čo za chvíľku máme, to hneď zapneme. Hviezdičku mám. Aha, Bieskyková! Výborne, výborne, výtečne. Výtečne. Tak počkaj, kde je ten oný? Dancing Burger. A Always Dark Burger. Nelivery? Prečo by ostávali, som říkal, že pojdeme hrať. Oni videli, že si divovali a hrajú ďalej, tak to je potom ich chyba. Sme tu všetci už ready? Tam ty poslal fotku. Ježiši. To je divný typek, fakt. 19, ešte, už sme ready, sme pripravení, hej. Bože, dve minúty, viete, počkaj, vy ste všetci jak David. Netrpezlivé hovna. Aha. Ešte počkáme chvíľku, nie? Ešte chvíľku počkáme, nie? Slajkla, ešte 5. Čo si? Nože, Meďo, ja tiež myslím, že to také pekné. Ježiši Kriste.
Gle, gle. Fucking idiot, you didn't even reveal your code that affixing node most. Čo? To čo bol za dolej? To čo bolo? Fucking idiot, ako som ukazoval kód, je hlúpe hovno. Boha. Ale krásny donáty, ďakujem za 2 euríčka, ďakujem. Ďakujem. Čo si aj častejšie takéto donáty. Aha, 12. Okman, to čo mal pri mene ten Okman? Nejaké tam má, že... Kto to je ten Okman? Okman. Tu nemá ani follow. Nula správ. Nula správ. Nemá follow a dal 2 eurá. Čo si. Ďakujem, ďakujem. A Partes? Ja za stabitou som ďakoval už, nie? Či? Neviem, ďakujem vám za stabitou. Aj za ten tamtých 100 sub. Gate crash v 12. Že fucking idiot tam bol ten kod hore. Ale on isto z tej prvej ešte bol. On bol isto ten, čo ostal hrať tú závodnú. To je dobre celkom, no? Kto bude to hovno, čo to neprejde? Tieto závody ma bavia. To je lepšie ako survival. Proste vieš, že nejaké hovná pomalé to neprejdu. Toto bude. Polnočný hype, vítam vás v piatočku. Krásny piatoček pre všetkým, kto vypadol. Tam neukazujem mena, keď padajú? Pomarí vypadli. Toto ma bude baviť, tieto rejci. Meďo klesol. Slajkla, deviatí! No ukážte sa. Startujem turbo, chlopci, ale... To čo je? Dobre, neštartujem turbo. Mali, slow. Toto, čo sa dá teda využiť, nie? Toto celkom, nie? Či? Vieš vyskočiť až hore? Vieš? Oho? Čo je Leviatán? Kľud! Tam hore. No a kto tu vypadne, tak to je hovno. Pome! Ježiš, tu je spomalený, má zlatú sukňu a hejnak je spomalený. To sú tí PS hráči, hovorím. To je presne, teraz sa to presne ukázalo. To sú tí PS hráči, konečne to vidíme. Som mohol ostať, ale však sme mali party cieli. To bolo znamené, že... Reflex. Gravitácia je nodu, ale to je to také divné, no. Krátko na typ to je, no. Pomaly? Však ale to ty si bol ten typek, nie? To si ty, nie? Ten spomalenec na tých, ten spomalenec na tých dildách. Však na teba som hovoril. A mne hovoríš, že pomaly.
Však som tam na teba čakal, že keď už konečne prejdeš cez tie dildo. No ja išiel, čakal. Mi hovorí, že pomalý, pritom si zdržoval. Ja som rád, že je ten crossplay, konečne môžem vysmiať tých PS hráčov. Čo ty ovnisko? Ja mám čas. To ma grabol cez 10 metrov. The fuck? No ma je... Ani neviem, kde ďaleko, ak ma grabol. No, Leon, prosím, akože posledné miesto. To sú tí PS hráči. Kúkaj sa tých PS hráčov. Dobrý. Hráme custom kickstrafat. Nemám notebook, zrovna keď sú customky. Tam ty, zamyslá Royal Fumble. To som nehral dobre dlho. Gele. Veľa šťastička všetkým. No, je tu Petr, Tamtix a... Kto tam to je ešte? Magis Rubite, ktorý? Kde je ten chvostmač? Tamtix, no poď sem, ty hovne. Kam utekáme? S tým chvostom v ryti. Ach, už som ho mal, však. Poď sem, ty hovne. On ležal na chrbte, keď som mu to bral. No čo sa tu vrtíme? Vykrúcaš sa tu? Choďte, však musíte ho obkúčiť, vy dementi. Nice. Však utekaj, streaming, fast. On to vyhrá, to hovno. GG. Nemal som chvost ani raz veriť iste. Aj ste sa nepodelili. Dal by som rozum. Čo dáme? Ešte sme stali Hexy a Jump. Chcete to hexagóny? Čo? Nedáme hexagóny. Zmeníme, že zmestí sa do lunky, počkaj. Však dáme jump. No, sa napojí sa, teraz sa napojte. Idem spať, že zmestil som sa, však má jedno miesto. Som nevedel, že má 12. Pap, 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 pap,
Asi nevedel, že prečo na XC12, nechápem, že tam písali, že 3 kolá sú. Divné. Divné celkom. Však býva viac na hexoch v mode. Som čakal, či si tu alebo nie. Ó, niekto odišiel. Aj minule tak bolo, že bolo nás 19 a potom 18. A potom došiel donate. Ja, odpojilo. A teraz musíme čakať, hej, na toho posledného. Hráte? Boss to pustil? Čo? Že je to nepúšťam, ja čakám, kým sa napojí. Poj. Jaj, ja som tygiš. No snáď sa cvieti podpali odtiaľ, ale keď som nezapol, tak tam nie sú, nie? SV3 E7, keď píš kod SV3 E7. Hlovovlovek, poď, SV3 E7, tu stomky. To zaplo? Jak to funguje, keď píšeš, že pripojte sa? Vypol som to pred začiatkom a zaplo to. Nie, však oni sa ešte napájajú tí ľudia z prvého. Lebo veď zaplo, že? Čak, ale keď som host, tak to odpíle mňa? To fa... 20, hej, 20 raz bolo. Ešte hlobovek, možno sa napojí. Si dám, bolo hlobovek, či čo? Neozýva sa. Neozýva sa, takže... Idú? A, ozval sa. 21. To nebol on. Mal viacej komunikovať. Už nestihl. Už to nejdeme rigovať. Schudák sa, teraz on došiel. Nebude tyčka? Čo? Rovno dve tyčky už sú. Rýchly? No ani nie. Dáme stánku, či vyhrajú viac ako 3 ľudia? To by mohla byť taká. Či vyhrajú viac ako 4 a viac. Či 5? 5 a viac? Krtko. A na neho sme čakali. Super. Ešte sme čakali. Vozil na tyčke. Super. Super, super. Dobre. Zobral som aj chrústa. Nové mapy FG, však to bolo, to sú 4 mapky, nie? Však to bolo ten mod už, keď začal sezóna 4. Ale tam dáva aj tie tímovky basketbal, hlavne vieš, a to je také, že dáva tam basketbal a dáva tam power trip, takže... Tá ryba som ja? Ktorá ryba?
meno, keby začepol, vieš. Ja tam nevidím ani jednu rybu, hej, toto je ryba? Toto je asi ryba. Ale tak nemusím ma chytať, dobre. Pochopil som, dobre. Vozil na tyčke pri strede a potom iba že a dole. To bol kúky. Ale úplne pri strede sa vozil na tyčke a potom iba že a spadol dole. Sa hodil o stenu. Vín 4 a viac ľudí. Áno, nie. Môžete ísť staviť, či vyhráš 3 a viac. Naraz akože v týčke, hej? Je nás tam 11, takže... To nebol burger, čo tam zomrel. Za 4, no uvidíme, neviem, jak to pôjde. Zatiaľ vyzeral po šíniu, takže by sme to mohli za 4. Ale chutak David vypadol. Jojky. Budeme mať teda dvojitú plošinu, hej, okej, no. Nebudeme, ha, doriti. Dúfam, že sa rozdelíme dáko pol na pol. Máme to tak, a? Prvé čistky už prebiehajú. Na druhú stranu, a to je kakové. Sám tam je hen. Posa hráč dostal sám. Nemám rád, keď som takto v strede, to neviem, či vyjde. By som mohol skočiť k nemu, ale nebudem riskovať. Rozhodne sa stávka, či nie? Thank you.
sú hráči. To sú tí PS hráči, čo ti poviem. Nič prekvapivé sa nestalo. Nič prekvapivé to nebolo. Už keď sa tam boli štyria a jeden z nich bol PS hráč, tak som si hovoril, že stavkári majú easy win na 3. Ja sa kapem. Jak to vychádza? Jak to... Jaká náhoda, že... Každé kolo dosral zatiaľ ten Leon. Chudák Leon, no však ale však srandy, no bože. Kod je tu. A nemal stavené, že vypadol. No to bol pred koncom. Povolné grabovanie? To by sa mohli! Ale že až vo finále, nie? To by sa mohli... Ale to je prečo, že by to bol rík, že by sme nečakali 5 minút. Však to je sranda proste, vieš, že všetci by mohli grabovať. To by sa to môžeme, to by som dal, to poďme na to. 4 a viac ľudí. Tá čokoláda mohla vydať s dobrým kurzom. Tak poďme. Či ja skôr? Ja by som až vo finále dal grabovanie. Skôr? Vo finále, ja som vo finále, až tak. Vo finále graby dajme, vo finále graby. Však ale aj tak bude rýchlo to finále, až tak hneď ste vypadlo, robíte hovadiny. Tak dajme normálne, doma je kola prvé dve a potom sa budú grabovať. No, a však prvé kola na čo chceš grabovať túto? Tu ťa aj tak vidzíga na kotička. Nové mapky? Naše to sú staré mapky, nie? Či čo? Či tam hádže akože celé aj tie nové, hej? Tak tu ešte negrabujme, ale... Antix. Ešte môžeme aj timeoutu, že by sme boli všetci vo finále a tam sa bude grabovať. Čo budú nervy. Aj keď však načoš, nevieš, to je pre srandu. Bol som vygrabovaný. Kým? Povedz, kto to bol. Mena. Field Ado Ringburger. Bol tam? Ja vypadol. Keby som vedel, kto to je, aspoň vieš, chatu. Tam tých spromiň? Čo tam tých čo sa stalo? A to bude rýchle finál aj tak. To bol Adam a negrabol, tak to verím skoro Adamovi a Chrústovi, ale potom... Zas tento! Nezabudím sa zas stresknúť o ten stred a skapať. Á, už opatrne radšej. Epic Chilling Burger, Secret Hargir Burger, ajajaj. Medio. Dobre, ide grabovačka. Chlopci! Graby sú... povolené a vítané.
Tak ja prvý pôjdem, ale. Ale tu sa na začiatku neoplatí gravovať, však to viete. Rozslučalo. Ešte vetrak, pane bože. Máme to na hard mode, chlopci. To bude rýchle, to bude taká minútka. Aby ste sa ale neodgrabovali na vy. Skoro ho vykotilo, ty milá. Lebo ti treba ma graboval, čo? Som ho, pregraboval som ho. To bol tam Tix. Skoro letel. Jaj, toto bude. Jaj. Faka! Škoda. Hovoda, zrovna tamtých to muselo byť do ryti. Špinavec. Najväčší graber vyhral. Nečakane. A som ho chytal tiež, že idem ho dať von, vieš, ale nejak ma pregraboval. A tak má väčší skill v tom, jak ja, akože, vieš. Dáme ešte grabovačku, ale celé triková, nie? Nech to rýchle. To je také cool, keď vieš, kto ťa grabne, vieš, kto tam je, vieš? Tu je kódik, počkaj. A celé, mohli byť celé tri, nech to rýchle. Dovi, dobrú noc. Keď chcete sa napojiť, tak máme grabovačku. Románnu grabovačku na Jump Around. A ideže by som toto ešte nejakú poslednú. A idem už do faka. Dáme, potom ešte budú srandy ešte cez víkend. Dáme aj skorej. Môžeme dať to FG, to ste chceli. Dáme toto, potom môžeme dať to FG a pojme do faka. Ešte poďme potočiť si Friday Funkin. A ešte Cyberpunk pôjdem točiť asi aj. A ešte pôjdem... Geoder by som chcel, uvidím jak to postíham všetko, že ako... Čo je to FG, však to bol v sezóne 4 nové mapky. To sú tie rapavy David mapky, plus ešte teraz nejaké dve nové. Funkin Vek 2, no. Sme tam? Sme tam, poďme. No vraj si tam aj tie nové, čo mi tu píšu. Na trénu z vodky. No, neviem či dneska, alebo zajtra možno dáme až, neviem či piatok... Ja neviem, kedy dojdeme hlavne sem. Ale asi až večera to rovno subnatiku pôjdem točiť a neviem, či vôbec dáme stream ešte piatok. Uvidíme, ale sobotu dáme... Cústomáre! Aj skorej. Asi, uvidím, jak bude. Neviem ešte, ak bude vyzerať sobota, ale... Ale to by som dať nejaké cústomky a skýkol, čo to bude, vieš. Grabovačka, celé trikola, hej. Držte si vajčiska. Prečo sa musím vedľa tamtých sa narodiť? To Adek ako iba tak stojí s tými rukami vystretými. Fuch. To bol drávec a teraz vypadol, nie? Jak ma chcel dať ven hovno. Jak ma chcel. Ja ho zem? Čo nás tam to vypadlo?
A ťa chytil fač? No, zem. Takú facku. Takú facku by som mu dal. Všichni si mne z toho pleto tak megrabujú. Má výhodu. Ja som ho zrušil, aha. Ja som dal asi modlého, ne? Ty hviezdička, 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 hviezdička. Čomeďo? Čomedár? Čo bude? To je tak dementné. Tu keď môžeš, tak preskoč. Keď vidíš okolo teba iné, skáč. Skáč, skáč. A potom už ma bejš. Fuch. Krtko. Ja aj negrab. Tam ty srapení za sebou. Tak on má ten grabovací skill, no. Ináč, dal som jeden easter egg do chatu a stále nikto ste ho nevyužili. To je ešte tretie kolo? Ja už v finále pôjdeme. Nikto ste ho ešte nevyužili. Ale pridal som takú novú vec do chatu. Tam tých sa trošku gúla, nie? Kone sa nemôžu grabovať. To sa mi povede, sme sa na pozreli, že... Čiže vedľa tam tých sa byť, to je ako samovražda. Ježiši Kriste, no to som tomu dal, no. To bolo jak krtko asi, že ani ma nevygrabovali. Nikomu som nedoprial to potešenie. No, ale není ani komand nový, ale taká novinka v chate tu je, čo sa ukáže iba. Keď dačo sa stane v chate. Nie kapagen. A nie je to nič so spamovaním. Teda s takýmto spamovaním vôbec nie. A na to asi nepríde teraz, to tak random, keď niekto náhodou, vieš, na tom dojde. Oj! Niekto to má na mále. Kto to skúša? Magic Ruby Burger, to je kúky, nie? Ale to není najbotový. Ajajaj. Fač! Urobil si dobrý skutok, nabral si so sebou tamtixa. A tento sa nechce grabovať, ale to čo? Sa spláchli sa navzájom. A ten typek, čo sa treskol o stenu, vyhral. Čo neviem, kto to ani je. Report player? Čo si? Tam bol, že report player. To tam nebývalo, že? Či? Teraz sa prvýkrát všimol, aj ty to píšeš.
si. Ja aj tu máte kódik. Poslednú už ideme kapurkovú. FG. Kto vyhral, no ja neviem, kto to je. O peniaze nie. Black, aha, tak nakoniec sa ukázal. Follow 20 minút, prvá správa ja. No tak, ale to neviem potom, či to je on. Prvá správa ja. Svetá, že môžeme zapnúť. Čau, som tu, lebo nemôžem zaspať. Čauko. Potom ti píšem ohľadom toho fondu, lebo som chati, nevidel som chati ťa. Napíš mi, dobre, ja to pôjdem točiť teraz už po streame. Každý 2 eurá do banku a víťaz bere? No už to vidíš, jak túto ľudia sa na ní nespoľahnúť. Pomerať. No veľa, veľa, nehral som ešte jeden z nových levelov. Pomeň na to. Prvýkrát idem rade, hej? Race? Nová raceová mapka, OK. No, zvedavý som. Prejdeme dvaja? To je čo? Ja neviem čo, ja to prvýkrát vidím. Čo som sa naučil, je nechoď prvý pri nových mapkách. Kúkaj sa, čo robia ostatní. Veď fotičke, nie? Kde slíz, hej? Dobrý pokus celkom. Na prvý pokus celkom akože očakávané. To je aké hard. Do protismeru ti rukavice. Akože do... Zvedavý som, zvedavý som. Aké to bude ďalej? Meďo rýb? Tento chujčo. No to už hral. Ťažké, ale to naučíme podľa mňa časom však. A srandovný res podľa mňa, že dobrý taký pod... Dačo na štýl slajkla, aj mi sa ľúbi, že dačo takéto. Nech tam je ťažké dačo, však to je dobré. To je cool, cool mapka podľa mňa. Ľúbi sa mi. Dobre, to máme. Dobrá mapka. Iba som nevedel, čo ma čaká a už som to nenačasoval a išiel slis. Degeš! Vesnými prvé sa zdávala mega málo ľudí. No, sa naučia sa ľudia. Naučíme sa. Máš tu ani Bernovú kiku, žiadne animácie. Skoro stará kika má animácie. Čo? Nechápem, čo sa, jaká nová kika, však hrám Vic 2. Som zabudol, že nie som vlastne v chate. A už je finál, hej?
Rus je normálne expert v tom niekoho zmiasť. Ale úplne proste, úplne. Stále hrám, čo si? To čo? No čo? To čo robí? Zarec. No, neviem, čo to bolo ako. Srandy zábavy. Nejaký glitch, no ale taký celkom neužitočný. Odpáliť? Ja, čo chrúz neodpísavam hra. Ešte vyhrám. Ajajaj. No kúka na ňo, PS hráč vyhráva len random finále. dáme viac ľuďmi ešte tú stonky, hej? Sranda bola. Dáme si ešte s viacerými na budúce. Čo to bolo dve... Prečo tam bol ten alert? Čo bolo? No, končíme už. Taký kratší... Počkaj, nie kratší. To sú 2 hodiny až tie posledné a pol. Aj tak kratší. Jak si, ale však je nás viacej ako 12, to by potom chudáci sa nenapojili. Ja to chrústa nepochopím nikdy asi. nepochopím asi nikdy. Protože ale však... Si im poslal hotovú verziu, že toto mám hrať. Vík 2 a secret. A zrazu nejaká kika, stará, nová, rozhodni sa, čo? Ja úplne som zmenil, že... Čo keby som točil včera? Tak už je jedno, čo teraz poviem. Alebo také, že proste, že ja aj počkám 2 týždne, kým sa to dorobí a potom si to zahrám. Ale teraz to hrám, potom o týždeň to bude inak, potom on mi povie, že si nevšimne zmenu, zrazu všimne si zmenu. A to je tak som normálne z toho, normálne, že som z toho tak mimo, že ja nechápem, čo sa deje. Komplikované moc na mňa komplikované vyprávaš. Idem si ja teda točkať a mám od teba teda tú verziu, hej, na Instagram si to posielal, či kam si to, na mail si mi to posielal, či mám, vôbec si to posielal, alebo teraz nie som si istý. Zarajte si sa s krtkom, kto chcete. Tam máte kódik. A mám to, či nemám? Či na Instagrame to mám? A treba to povoliť zase? Zase treba zase povoliť, že? Tak rovno to spravím teraz. Nech to mám, lebo však... V stredu si posielal už. Dement. Request access som dal. Ďakujem a... No! Som tiež skapínal, som sa smál na tom dostor, keď som si dal potom až. Strašil je! Lopci, posielam vás Strašilovi. Divaj sa. Taký večerný chill. David je späť, hej, a stával 6. A že unavený. Dojdite, pozdraviť. Minulé dala tiež hosta a pohode taký chill stream. Keď sa vám nedá spať, tak potom to zaspíš do 5 minút. Mám to, áno, ďakujem. Dobro zaprajem a vidíme sa, buď dneska, neviem, alebo zajtra by sme sa mali vidieť. Dáme nejaké cústomky. Ahojky, Raid. Teraz si ho dojíte pozdraviť. Bodíky sú za to, no. Vieš ako...
A čo to maluješ za figurku? Majte sa pekne. Takú figurku malú. Majte sa pekne. Dovi. Krásnosť a dožite dáko piatoček. Piatoček je tu. Piatoček je tu. Ja si idem trošku dať figurku, Friday Funkin. A všetko sa dozvieš. Dovi, dobrú noc. Počkaj, ale však mačky sme nepozdravili. Ja som posledné dva dní na to zabúda, neviem prečo. Bolo by to kapku zlata. Pekný farebný palec. No vidíš to. David, mi posláš ešte jedno videjko, ale to už nestíham teraz pozrieť. Zo všetkých možností myslím na to. Palec. Myslím na to. Také schované sú, ale... Či? No nič nové u mačiek. Spia, cicajú. Čo by si bez mňa robil? No ja neviem. Spia a cicajú, to teraz robia za čas, ale budú... Zas začnú byť akčné a potom ich si ich zoberú, jak minule. Dobrú noc. A hen otvorené oči má. Ja ťa vidím. Gene. Stávam za 3,5 hodiny. Dobrú noc. U nás odpája 10 sekúnd do konca. Dovi, krásnu noc a pekný piatoček vám prajem. Dovidenia. Dobrú noc.